Prajem nádherný, požehnaný čas slnovratu. Čas, kedy zem zahaluje obrovské svetlo. Svetlo slnečného bohára, slnečného kráľa, kokoľvek nazvete. Čas, kedy sa ponárame opäť do síly svetla a vynárame z hlbín temnoty tohto roka. Čas, kedy sa opäť pozrieme do svojich hlbín, do svojich útrop, do svojich 13 komnat poznania. Vítam nás všetkých dnes pri tejto meditácii, ktorá ma dnes ráno zobudila, ku ktorej som bola vedená ju nahrať. Pozývam nás všetkých do tu a teraz, do plného odovzdania sa, do absolútnej dôvery, do prijatia a pochopenia všetkého a všetkých. Nájdete si svoje miesto. Miesto, kde sa cítite dobre. Miesto, kde sa cítite pohodlne. Miesto, kde možno energeticky pracujete. Kde tvoríte gridy. Kde meditujete. Alebo kde len tak plyniete. Tu na tomto mieste si vezmite svoj osobný kryštál. Kryštály kmitajú obrovskou rýchlosťou. 786 tisíc pulzov za milisekundu. A dokážu nádherne umocniť, manifestovať a ukotvovať naše sny, vízie, energie, ktoré nami prechádzajú. Takisto slúžia ako databanky svetla. Ako nekonečný priestor informácií, ktoré neustále sťahuje do svojho pola. Pre nás, pre našu cestu. Preto, aby sme si mohli plne rozpomenúť na to, kým sme, kam smerujeme, aké možnosti a dary nesieme pre túto zem, pre túto spoločnosť a pre seba. Nachádzame sa v nádhernom čase, kedy je naozaj ľahko rozpoznateľné to, čo je skutočné. Kde sa plne odkrýva všetko, čo nie je v súlade, čo nie je pravdou. Sme súčasťou obrovských zmien na celej planete. A tieto zmeny sa dejú jak vonku, tak v našom vnútri. Jak hore, tak aj dole. A ja nás pozývam do nádherného procesu, do nádherného transformačného videnia z tmy do svetla. Hlboký nádych a hlboký výdych, taký, aký si najviac vieš vykonať. Naplň svoje pľúca kyslíkom a okyslič celé svoje telo, celý svoj nervový systém. Vnímaj, ako tie jemné vlásky nervového systému sú dôležité a významné v celom chode našej energetiky, našich reakcií na to, aké energie k nám prichádzajú, sú to naše senzory. Dýchaj do svojho tela. Dýchaj do svojich koreňov, ktoré sú hlboké a siahajú nekonečné kilometre až do samotného jadra magmy našej matky, veľkej matky.
Vnímajte to korene, ako nás vyživujú, ako ťahajú zemskú výživu skrze svoje dráhy do našich dráh, cez naše šlapy, chodidlá, prsty, cez naše energetické centra na nohách, cez nohy, ktoré nás vedú, skrze ktoré kráčame, nohy, ktoré nám umožňujú žiť, zažívať, tancovať. Ťahajme túto božskú, zemskú energiu skrze naše nohy, členky, kosti, do našich kolien, do sídla pokory, kde si môžeme uvedomiť zároveň požehnať našim kolenám za našu cestu, za všetko, čo sme doposiaľ zažili. A zároveň vnesme svetlo do týchto kolien. Teraz. Je to liečivé svetlo, ktoré prestupuje našimi kolenami skrze stehenné kosti do našich bedier, do našich panvových kostí, ktoré držia celú celčičku dráhu nášho tela, celú našu kostru, rovnováhu. Dýchajme do tohto miesta a predýchnime každý jeden kút nášho tela. Dýchajme do našich bedier, ktoré držia váhu nášho tela. Tela, ktoré nám slúži. Tela, cez ktoré zažívame, spoznávame, radujeme sa, milujeme. Tela, ktoré nám umožňuje žiť nebeský sen Stvoriteľa na zemi. Dýchajme vyššie do svojho brúška, do svojho solaru plexu, do našej vnútornej hviezdy. Vnímajme v našom solare plexu nádhernú žiarivú hviezdu, ktorá jasne žiari, pulzuje, vibruje, je silná, je majestátna. Vnímajme túto hviezdu, ako sa rozpína a svieti, jak je to štít pre naše telo, pre náš život, našu prácu. Dýchajme do tohto miesta teraz. Dýchajme vyššie do rebier, ktoré chránia naše plúca. Dýchajme a okysličme naše plúca. Dýchajme do týchto orgánov. Dýchajme do celého nášho tela. Dýchajme vyššie do ramenných kostí. Do všetkých kĺbov, zápestí, dlaní. Vnímajme do našich rúk. Dýchajme do našich rúk. Rúk, ktoré hladia. Rúk, ktoré pracujú. Rúk, ktoré malujú alebo tvoria. Rúk, ktoré požehnávajú a rodia. Dýchajme do celého nášho tela teraz. Vnesme svetlo do oblasti nášho krku. Do našej krčnej čakry, do sídla prejavenia, do sídla pravdy, komunikácie. Vnesme toto slnečné svetlo Ra do našej krčnej čakry teraz. Ťahajme túto energiu vyššie do našej šie, do našej databanky,
do informačného pola, do našej lebečnej kosti, do tretieho oka a kryštálu kalcitu, ktorý sa nachádza v našom tretiom oku. Dýchajme do tohto miesta teraz. Dýchajme do týchto miest, dýchajme do svojej lebky, dýchajme do našej korunnej čakry, do našeho grálu, do našej kozmickej nádoby, cez ktorú nasávame a príjmame veškerú múdrosť zo zeme, z kozmu a z ďalších multidimenzionálnych priestorov, siahajúcich až niekde ďaleko ďalej za našu galaxiu. Dýchajme do tohto miesta teraz. Dýchajme do našich očí, skrze ktoré vidíme. Vidíme svet a prírodu, zvieratá, našu rodinu, našich blízkych. Cez ktoré vidíme tú nádhernú krásu, cez oči, ktoré sú bránami do našej duše a do duše ďalších bytostí. Dýchajme do týchto nádherných očí teraz. A teraz umožňujem sile svetla slnovratu vstúpiť do celého nášho tela najvyšším, najlepším spôsobom teraz. Uvoľňujem z nášho tela a z celého nášho bytia všetko, čo už doslúžilo, všetko, čoho sa teraz v tejto chvíli chceme zbaviť. Uvoľňujem všetky slová, ktoré ranili, ktoré spôsobovali bolesť. Slová, ktorým sme ublížili sebe samým a druhým. Dohody, ktoré sme nesplnili. Veci, všetky, ktoré nás ťažia. Všetko to, čo nám bráni posunúť sa. Zahoďme všetky tieto staré, nepotrebné a sťahujúce veci, ktoré nás ťažia teraz. Ty si tvorca svojej reality a ty v tu a teraz môžeš zmeniť čokoľvek, čo si schopný uzreť, pochopiť a transformovať. Vnímaj tento deň, tento okamih ako obrovskú transmisiu svetla, ktorej si neodmysliteľnou súčasťou. Vnímaj tieto božské prúdy slnka, ako vstupujú do nášho tela, do našich tiel, do našich vyšších ja a do našich nadduší teraz. Vnímaj svoje srdce ako portál, portál k predkom. Portál k milovaným bytostiam, ktoré tu sú alebo nejsú. Pozvi do tohto srdca svojich blízkych, svoje maminky, babičky, detkov, celú svoju rodinu, svojich milovaných blízkych, ktorí tu sú alebo ktorí nás už opustili. Dovolme si cez naše srdce pozvať milované bytosti, strážcov, sprievodcov a všetkých, ktorí nám v túto chvíľu chcú niečo zdeliť. Teraz. Vnímajme celú našu rodinu, celý náš kruh za eóny času, za veky vekov, všetkých tých, ktorí tvoria našu osobnosť až do momentu teraz. Dovolme si spolu s našim rodom zostúpiť do vyšších vibrácií, do božského zdrojového svetla Ra. Teraz. Postupujme po špirále vyššie a vyššie,
a ťahajme svoje vedomie cez všetky bariéry, cez všetky ilúzie a postupne si dovolme s touto obrovskou silou predkov a všetkých bytostí, sprievodcov, ktoré sú súčasťou tohto diania, rozbiť všetky staré deštručné štruktúry, ktoré nás blokujú na našej ceste teraz. Dovolujem si žiť pravdu. Dovolujem si žiť to, kým som tu na zemi. Dovolujem si žiť presah svojej celej existencie. Dovolujem si žiť pravdu, ktorá ma oslobodzuje na všetkých úrovniach, vo všetkých časoch a priestoroch teraz. Dovolujem si byť tým, kým som. Dovolujem si vidieť svoje svetlo, pretože je čas plne ponoriť sa do seba, do svojho potenciálu, do svojej žiary, do svojho diamantu, ktorý sa rodí z veľkého tlaku a z cesty, ktorou sme doteraz prešli. Poďakujme si za túto cestu teraz. Vnímajme ten obrovský prúd. Obrovský prúd svetla, ktorý nám žehná, ktorý uvoľňuje všetky staré energie, ktoré nám nedovolovali spriechodniť tento nádherný kanál, toto napojenie, tento grál, ktorý je čistý, priamy a žiarivý. Dovolme si uzrať tento kozmický, zemský grál v našom tele, v našom duchu a v našej duši, v našom vedomí. Teraz. Túto energiu vysielam do zeme, túto energiu vysielam k nebeskému Otcovi. A tak sa stávam súčasťou rovnováhy božského zarovnania. Rovnako dávam, ako aj prijímam. Žijem v harmonii a žijem v súlade. Žijem v pravde a žijem v láske. Žijem v mieri a som mierotvorca. Som tým, kým som. Teraz. Umožňujem a dovolujem si vidieť všetko to, čo teraz má byť videné. Dovolujem si vidieť veškeré sféry, v ktorých som sa kedy pohybovala, ktoré mi chcú niečo v tejto chvíli zdeliť. Dovolujem si vidieť dary, ktoré som počas svojich životov nadobudla a stále čakajú na to, aby som ich v tejto chvíli tu a teraz aktivovala a ukotvila. Nadýchni sa a vykonaj to teraz. Pokračuj ďalej na tejto ceste. Dovol si uzrieť všetko, čo chceš, aby bolo videné. Dovol si uzrieť každú pravdu vo svojom živote, vo všetkých oblastiach tvojho života, kde si neveríš, kde o sebe pochybuješ, kde sa potláčaš, kde si nedovoluješ prejaviť svoj božský potenciál. Uzri tento okamih a vpusti toto božské svetlo do tohto okamihu tu a teraz. Si božská bytosť, si požehnaná, si milovaný a milovaná. Prestaň navždy utláčať veľkolepost svojho ducha. Nechaj rozprestrieť svoju veľkolepost v absolútnej pokore a vďačnosti za všetko, čo máš a kým si. Za všetko, čo si schopný v tejto chvíli si uvedomiť, že neseš. Či už je to dar slova, či už je to dar písania, či už je to dar hlasu a spevu a spevného predania, či už je to tvorba obrazov, obradov, tanec, hudba, akákoľvek vysokovibračná forma zdroja, stvoriteľa a božského presahu. Dovol si uzrieť tieto nádherné dary,
ktoré nesieš a ktoré sú súčasťou teba. Teraz. Je čas sa plne postaviť do svojej sily. Je čas plne prevzať zodpovednosť za to, kým si. Za to, čo tvoríš. Ako to tvoríš. A či si v pravde. Je čas plne za to prevzať zodpovednosť. Dovoliť si uzreť veškerý okamih, kedy si zlyhal, kedy si sklamal, zradil. Kedy si vykonal niečo, čo cítiš a vieš, že je čas prepustiť akékoľvek slova nelásky, slova, ktoré ranili, slova, ktoré nehladili lásku a naopak zraňovali. Toto všetko v tejto chvíli prepusti a dovol, nech tento tvoj dar, nech tvoja veľkoleposť prerastie ponad všetko to, čo si v tejto chvíli videl. Teraz. Dovol tomu božskému svetlu, dovol svetlu slnečného kráľa, nech tu a teraz prežiari každý jeden okamih tvojej existencie na zemi, po všetkých časoch a priestoroch, teraz. Umožni tejto veľkolepej mohutnej sile bezpodmienečnej lásky, nech vstúpi do celého tvojho bytia. Nech prestupuje celým tvojim energetickým systémom. Nech prestupuje vodou, z ktorej si sa zrodil. Vodou, ktorá nesie informáciu. Vodou, ktorá je 74% tvojho tela. Vodou, z ktorej si sa zrodil. Vodou, ku ktorej sa navrátiš. Dýchni do seba toto božské svetlo skrze všetky elementy, ktoré sa k nám v tejto chvíli prihovárajú. Teraz. Uzri svoju silu, svoju čistotu, svoju krásu, svoju pravdu, svoju múdrosť, svoju žiaru a svoju nepoškvrnenosť tak, ako keď si sa z vody zrodil a narodil z lona tvojej matky. Teraz. Prejdi touto vodou, cez ktorú si prešiel všetkými formami vývoja na tejto zemi. Po všetkých časoch. Teraz. Vnímaj tú obrovskú silu, ktorú nesieš. Uzri ten diamant, ktorý žiari. Žiari obrovskou pravdou a svetlom, ktorý nese a ktorý predáva ďalej. Každým jedným slovom, dotykom, tvorbou, hlasom, tancom, krokom, pohľadením. Pretože je súčasťou napojenia na božský zdroj, na bezpodmienečnú lásku a na to všetko živé, ktoré nás tvorí, ktoré nás činí byť človekom a zažívať život tu, na tejto zemi. A zároveň byť presahom a súčasťou iných foriem, dimenzií, svetov a sfér, ktoré nás obklopujú. Sme multidimenzionálne bytosti žijúce na zemi, prinášajúce svoje dary. A preto je čas plne uchopiť svoju silu teraz. Je čas pracovať so svojimi darmi, so svojou láskou, s múdrosťou. Je čas, kedy máme vnímať podstatu nášho bytia, podstatu bytia ďalších bytostí, ktoré tvoria pre tento veľkolepý zostup na tejto zemi.
Je čas si uvedomiť, že sme v línii predkov, jak zemských, tak galaktických, že sme v línii zvierat, tých majstrovských bytostí, ktorí nás dennodenne učia svojim zdrojovým zemským napojením na rytmus Matky Zeme. Poďakujme sa zvieratám, poďakujme sa sprievodcom, poďakujme sa za veškerú cestu a kroky, ktoré sme dodnes deň prešli teraz. Poďakujme sa za všetko, čo sme schopní uniesť, uvedomiť si, že je súčasťou nás a že je iba na nás, kedy sa plne otvoríme svetu, kedy sa odovzdáme tejto nádhernej planete. Bohu, tu ma máš, tu stojím v plnej sile. Som tu a chcem žiť tvoj sen na tejto zemi, pretože skrze teba a ďalších milión nádherných bytostí po celej planete Zem si Boh sníva ten najkrajší sen. A tak si v tejto chvíli manifestuj skrze bránu tretieho oka, korunej čakry a svojho portálu srdca ten najkrajší sen, tú najkrajšiu víziu o sebe, o svojich blízkych, o zemi a o tom, čo chceme, aby sme žili, aby sme predávali, aby sme zdieľali pre túto spoločnosť. Teraz. Uvedom si, že každý jeden sen tvorí zázrak. Sú to kozmické, malilinké, hviezdne alebo zemské trblietavé kapsulky, ktoré sa ukotvujú do zeme, cez ktorú klíčia a môžu rásť, tvoriť, zhmotniť sa v tejto fyzickej realite. Je dôležité, aby sme tvorili skrze portál srdca, pretože nič iné už v tejto dobe ani fungovať nebude. Je dôležité, aby sme prepojili svoje srdce s jadrom Matkou Zem a s kozmickým Otcom vesmírom teraz. Vysnívajme v túto chvíľu ten najkrajší sen pre našu planétu, zvieratá, ľudí a spoločnosť. Vysnívajme ten najryzejší a najčistejší plán, ktorý je v súlade so všetkým živým na tejto zemi, v súlade s božským a vesmírnym zákonom. Teraz. Vyšli paprsok zo svojho srdca ako symbol a signál pre manifestáciu a aktiváciu tohto sna. Sna, ktorý sa v tejto chvíli poprepája s tými ďalšími paprskami svetla po celej celúčičkej zemi. S ľuďmi, ktorí dnes tvoria a cítia veľkolepú silu a požehnanie tohto silného dňa, ktoré slávili už naši predkovia po celé tisíce ročia. Teraz. Vnímaj, ako prechádzame rôznymi bránami, až sa dostávame k tej najhlavnejšej bráne slnovratu. Bráne, kde sa nachádza absolútno ticho, svetlo a zároveň zvuk. Zvuk, ktorý nás povoláva vrátiť sa späť do plného potenciálu. Vrátiť sa späť do plnej jednoduchosti bytia, vrátiť sa späť do srdca, kde sídli náš duch, kde je náš domov, kde je náš Boh, ktorý skrze nás tvorí a pretkáva túto hmotu, ktorá sa stáva jemnejšia, vysokovibračnejšia a naše tela na to reagujú. Vnímaj, ako stojíme pred touto bránou. Vyzliekáme sa do náha a stojíme tam úplne nahý, v pravde, tak, ako nás Boh stvoril.
v náhote duše, kedy nemáme čo skrývať a sme absolútne otvorení a odovzdaní božskej dôvere. A v tejto božskej pravde a v tejto božskej náhote prejdime týmito bránami a nechajme všetko staré, čo sme zažili za eóny času, za tento život a iné životy. Nechajme toto všetko za sebou a vstúpme v tejto posvetnej nahote ducha a duše do tejto brány teraz. Prejdeme touto bránou, kde sa stávame všetkým a ničím zároveň. Bránou svetla absolútne. Teraz. A keď vyjdeš skrze tieto brány, skrze túto bránu slnovratu, dobre sa pozri na seba. Pozri sa. Vnímaj sa. Vnímaj, či vnímaš svoje telo, alebo vnímaš iba svoju nehmotnú podobu. Vnímaj to svetlo, pravdu, tú ryzosť, ktorou sme veky vekov. Vnímaj túto veľkolepú silu, ktorá sa do teba vlieva. Je to obrovský prúd, zážeh slnka, ktoré za posledné dni vydáva obrovské slnečné erupcie. Vnímaj to ako postupné dávkovanie svetla, ktoré sa plne ukotvuje do celého nášho bytia, do každej bunky, molekuly a atómu, do nášho DNA, ktoré nesie pamäť veky vekov. A je tu iba pre nás. Odomkni tieto dvere. Odomkni svoje vlákna DNA, pretože kľúč od toho všetkého máš iba ty. Rozpomeň si na to, kým si bol a kým budeš. Kým si vo všetkých časoch a priestoroch. Teraz. Vnímaj svoje srdce, ktoré je portálom bezpodmienečnej lásky. Srdce, ktoré je hlasom Stvoriteľa a tvojich predkov a celej línie veky vekov. Vnímaj, že nejsi sám. Vnímaj, že je Boh v tebe. Vnímaj, že je Kristus v tebe. A vnímaj hviezdu, tú najjasnejšiu hviezdu, ako keď sa Kristus narodil, že je súčasťou teba, plne žiari a svieti. Kristus nado mnou, Kristus podo mnou, Kristus zľava, Kristus správa, Kristus vo mne, Kristus v tebe. Vidím ťa, vidím seba, vidím teba, žehnám sebe a žehnám tebe. Nech je požehnaná celá táto transformácia. Žehnajme zemi, žehnajme vode, žehnajme majstrovským bytostiam, zvieratám. Ďakujeme za ich obrovský prínos. Žehnajme ceste toho druhého. Žehnajme tejto dobe a tomuto času. Žehnajme celej celčičkej zemi. Dýchajme. Dýchajme z tejto novosti.
Vnímajme, ako je naše telo prežiarené, rozvibrované, ako nese obrovskú silu svetla. Vnímajme, že sme súčasťou všetkého a všetkých, že sme neoddeliteľnou súčasťou všetkého živého na zemi v mikro a makro, v hore aj dole. Vnímajme, že život je dar a že smrťou nič nekončí. Vnímajme veľkolepost cesty nášho ducha. Poďakujme sa sebe za ten kus cesty, ktoré sme ušli až do tohto momentu. Teraz. Dnes dovolujem si žiť plne pravdu, lásku. Dovolujem si žiť seba a svoj plný potenciál. Dovolujem si žiť seba bez toho, aby som sa už viac potlačala. Dovolujem si plne prejaviť veškerý potenciál tu a teraz. Už nepotrebuješ žiadnych guruov, majstrov, pretože majster svojej reality si ty. A každý jeden sen, ktorý manifestuješ, sa mení na zázrak. Je to iskra, ktorá je ohnivou žiarou pre ďalších a ďalších a ďalších a ďalších. Vnímaj, ako sa toto svetlo šíri naprieč celou planetou Zemi. Ukotví toto svetlo somovratu v celom svojom tele, v sídle svojej vnútornej hviezdy. Ukotví túto žiaru tejto bášne tvorenia vo svojom tele, skrze sa, ktoré sa Boh manifestuje, tvorí a sníva svoj sen. Ten najkrajší sen tejto planete o všetkom a všetkých. Pre najvyššie dobro všetkého a všetkých. Teraz. Vnímaj. Nech už si zažil čokoľvek, tak v tejto chvíli si pripravený. Tak vidí von zo svojej ulity. Vidí von a ukáž svetu, kto si. Ukáž svoju veľkoleposť a viac neskrývaj, kto si. Dovol si smiať sa, radovať, plakať. Dovol si urobiť čokoľvek, čo chce prejaviť tvoj duch. Nech deje sa, nech deje sa, nech deje sa. Teraz. Vec, že Boh je s nami. Že je s nami, keď vstávame, keď spávame. Je s nami, keď sa milujeme. Je s nami, keď tvoríme, tancujeme, spievame. Radujeme sa, nesieme toto posolstvo, ktoré si potrebujeme pripomenúť všetci. Tak prirodzené, tak čisté a tak jednoduché. A že toto spojenie je trvácne a večné. Že toto spojenie nekončí ani smrťou. Toto spojenie je večné, večné a večné. Ukotví svetlo somovratu v svojich kryštáloch, v svojej tvorbe, krídoch, oltároch, v zemi, v lesoch, v stromoch, v vodách, kdekoľvek, kde budeš povolaný, kde budeš cítiť, že máš ich ukotviť akýmkoľvek spôsobom pre najvyššie dobro.
Vnímaj, že ťa to bude viesť a že vždy si vedený. Ukotví to vo svojom tele. Rozhyb svoje telo, ramena, končatiny, hlavu. Uvoľni sa do božskej ľahkosti, ktorú teraz môžeš cítiť. A ja prajem každému požehnaný majstrovský čas samovratu. Návratu slnka, kedy sme sa vynorili z tmy a z najtemnejšej časti roka do obrovského svetla, znovu zrodenia. Ako obrovská cesta transmisie svetla, do ktorej sme sa znovu zrodili. Prajem krásne, krásne Vianoce, plné radosti, harmonie, bláha, radosti, pokoja, nádherných okamihov v kruhu najbližších rodiny, priateľov, rodiny duše. Okamihov, ktoré nie sú o hmotných zážitkoch, o hmotných daroch, ale naopak práve o zážitkoch, ktoré nás presvetľujú a naplňajú veľkou radosťou do ďalších dní. Prajem nádherný požehnaný čas Vianoc. Kristovský čas Vianoc. A šťastný nový rok. S láskou. Roma. Dios.